Tradičná domáca kapustnica. Poďte sa s nami pozrieť, ako na jej prípravu. Samozrejme, ako prvé si rozohrieme hrniec, v ktorom teda následne rozohrieme pripravenú bravčovú masť. Veľkosť hrnca závisí úplne od vás. My ideme dneska variť cca na 6 porcií. Keď ste štvorčlenná rodina, nechcete sa tým objedať, tak máte akurát na obed plus teda ešte niečo vám zostane navyše. Samozrejme, kto ide variť na celé Vianoce, použije oveľa väčší hrniec a väčšie množstvo surovín ako my. Tak keď máme rozohriatú bravčovú masť, postupne na ňu pridávame nakrájanú slaninku, ktorú pekne vypečieme a ktorá nám samozrejme pustí ešte viacej toho výpeku. Košky zo slaniny som dal na bok, ale môžeme ich kľudne použiť, následne ich vyberieme. Slaninku, ako som už povedal, necháme vyrestovať, nie úplne na škvarky, ale nech nám pustí trošku tuku. Každý je zvyknutý s klobáskou pracovať inak. Niekto ju dáva do tradičnej kapustnice len váriť. My, aby sme dostali z nej všetku chuť, najmä tú úžasnú papriku a vôňu, tak následne si ju teda dáme na slaninku zarestovať a vypiecť takisto. Slaninku s klobáskou sem tam premiešame, určite ale nemiešame pravidelne a non-stop. Potrebujeme, aby sa nám z každej strany pekne obe suroviny vypiekli. Keď máme slaninku spolu s klobáskou približne takto orestovanú, nemusí to byť nič spálené, ale vidíme túto pekne vypečený tuk, tak v takomto štádiu aktuálne pridávame k nášmu základu aj na jemno nakrájanú bielu cibulu. Na naše množstvo použijeme dve stredne veľké, ja som mal jednu veľkú, takže asi takto. Cibula, nemusíte sa bať toho krájania, nemusí byť vôbec úplne na jemno, ja ju tiež tak nemám. Cibula je v podstate v poriadku úplne, aj keby je nakrájaná len na jemné plátky. Všetko spolu teda pekne opäť zarestujeme. Cibulka nám musí v tejto zmesi pekne zosklovatieť, až potom sa môžeme presunúť na ďalší krok. Cibulka nám pekne zosklovatela, takže teraz príde na rad čierne celé korenie, nové celé korenie a samozrejme bobkový list na toto množstvo cca 4, ale je to na vás. Prečo sme teraz nasypali korenie a nie až počas varu? Potrebujeme, aby aj toto, inak nazývané divoké korenie, pustilo krásnu vôňu a následne ju pretavilo do výsledného teda produktu, ktorou bude naša kapustnica. Korenie sa vôbec nemusí restovať dlho. Ja som tú vôňu ucítil takmer do 10 sekúnd, odkedy som ho pridal do nášho základu. Čo je dôležité pri kapustnici? Niekto ju zahusťuje i múkou, niekto nie. Doba je už aká je, všetci máme alergie na rôzne veci, takže my ju zahusťovať múkou nebudeme. Myslím si, že kapustnica by sa ani nemala zahusťovať múkou, keďže ide o hustú polievku, ale ktorá je hustá z tých surovín. Takže my ju zahusťovať nebudeme. Kto by si ju chcel zahustiť, môže teraz pridávať hladkú múku. My pridáme na jemno nakrájaný cesnak. Mierne orestujeme. Cesnak už nám krásne zavoňal. Netreba ho rovnako držať veľmi dlho. Nechceme ho mať spálený a čierny. Teraz do základu pridáme nakrájané bravčové mäso. Najlepšie použiť teda bravčové plece, ale kto nemá rád úplne masné mäsko, môže použiť kľudne i bravčové stehno, nakrájané asi na takéto kocky. Mäsko je teda najlepšie opiecť dôkladne z každej strany. Nepodlievame určite vodou skôr, ako by sme ho nemali poriadne zatiahnuté. Úplne by stačilo použiť sušené huby. Najlepšie by boli asi čerstvé dubáky. My ale nemáme. Sušené huby máme, tie tam dáme tiež, ale ako prvé dáme trošku zarestovať hnedé šampiňóny. Za mňa šampiňóny šúpať nemusíte, stačí ich dôkladne umyť a nakrájať na ľubovoľnú veľkosť a tvar. Ja som ich nakrájal trošku väčšie, keďže ešte pustia veľa vody. Takže pridáme. Šampiňóny necháme teda jemne zarestovať. Budeme pridávať k našej teda zmesi moju obľúbenú surovinu, ktorou sú sušené slivky. Niekto ich rád nemá v tomto jedle. Ja ich mám rád napríklad aj v hubovej vianočnej polievke smotanovej, lebo dodajú jedlu krásnu sladkosť a najmä teda pri kapustnici
získame kontrast sladkých sliviek s kyslou kapustou, ktorý je pre mňa nezameniteľný a úžasný. Takže ak ste nikdy ešte neskúšali, určite skúste. Kľudne môžeme dať v celku. Takže pridáme cca záhrsť, to bude stačiť. Opäť premiešame. Čo je za mňa dôležité, je, aby každá surovina, ktorú pridáme do tejto našej základnej zmesi, bola dôkladne orestovaná a jednoducho povedané zavoňala v tomto jedle, keďže chceme a naozaj aj v tej vôni cítiť všetky suroviny, preto ich všetky aj pekne restujeme, nehádžeme ich tam len uvariť. Jediné, čo tam teda dáme uvariť a neorestujeme, je udené mäso, ktoré už prešlo určitou tepelnou úpravou udením, takže to už bude stačiť uvariť. Slivky nám teda uvoľnili krásnu sladkastú vôňu. Dôležitá vec, stíšime si aspoň o 2 stupne, na rozdiel od toho, ako keď sme orestovávali suroviny. Prečo? Vec, ktorú asi počuť všade, pridávame červenú mletú sladkú papriku. Je dôležité, aby nám určite nezhorela a nezhorkla. Opäť potrebujeme len, aby v tom vypečenom tuku uvoľnila svoje krásne arómy. Takže máme stíšené, ja zasypem celú zmes. Na toto množstvo asi 2 lyžice. Premiešame. Paprika nám krásne zavoňala, takže aktuálne pridáme i mletú rastcu. Môže byť kľudne i drvená. No, aktuálne si teda prívod tepla už zvýšime ešte o stupeň viac, ako sme mali pri restovaní surovín. Podlievame, najlepšie je samozrejme podliať vývarom, my ale budeme mať v tejto kapustnici pekne vyrestované všetky suroviny a vyvarené udené mäso, takže my dneska podlejeme horúcou vodou na toto množstvo cca 2 litre. Keď máme teda náš základ zaliatý horúcou vodou, pridáme zmes sušených lesných húb alebo dubákov. Záhrsť na toto množstvo. Privedieme k varu, prikryjeme pokrievkou a varíme do zmäknutia všetkých surovín, ale ak si ich všetky dobre zarestujete a prevoňajú vám to, bude to maximálne 30 až 40 minút. Zatiaľ si môžeme nakrájať kapustu, kto má rád prekrájanú, udené mäso alebo kľudne upratať kuchyň. Keď máme všetky suroviny už mäkké, krásne nám to vonia, pridáme na kocky nakrájané udené mäsko, najlepšie je kolienko. Ak by ste chceli ho tam variť v celku, dajte ho tam určite variť hneď. Takto na kocky bude potrebovať zhruba 10-20 minút rovnako, takže opäť prikryjeme a varíme. Keď sme teda varili 30-40 minút, následne potom teda 10 až 20 po pridaní udeného mäsa, teraz vyberieme z našej teda už takmer kapustnice košky zo slaninky, ktoré sme si do nej dali variť a samozrejme ochutnáme každú zo surovín, ktoré sa varili, najmä teda ale bravčové mäso, či ho máme mäkké a samozrejme aj či netreba dosoliť našu kapustnicu, lebo všetky tieto suroviny by tam rovno mali dať aj chute, ale samozrejme niekedy možno bude ešte treba dosoliť, takže v prípade potreby dosolíme a pridáme kyslú kapustu na túto dávku cca 800 gramov. My máme teda kapustnicu už hotovú. Ešte taký krok navyše, môžeme si pár tých hnedých šampiňónov odložiť. Sprudka ich orestovať na panvici, použiť ako takú malú ozdobu, i keď to vôbec nie je treba, ale my to teda spravíme. Opečieme sprudka z každej strany, odstavíme. V stavenej, rozpálenej panvici nám šampiňóny ešte pekne dojdu. Zatiaľ si naservírujeme kapustnicu. Na ozdobu pekne poukladáme ešte tieto restované šampiňóny. Tak a naša kapustnica je na svete.